Predstavte si svet, kde AI mení každé odvetvie. Ako sa udržať na vrchole? Neustále vzdelávanie je kľúčom k úspechu v tejto dynamickej oblasti. AI neustále mení pravidlá hry. Ak chcete zostať konkurencieschopní, musíte byť informovaní o najnovších trendoch a technikách. Neustále vzdelávanie vám umožní prispôsobiť sa zmenám a riešiť zložité výzvy. Objavujte nové technológie a zostaňte na čele pokroku. LinkedIn skupiny sú miestom, kde sa môžete spojiť s odborníkmi z odvetvia. Rozšírte svoju sieť a zdieľajte znalosti s globálnymi expertmi. V skupinách môžete zdieľať cenné zdroje a učiť sa od odborníkov. Diskusie poskytujú jedinečný pohľad na trendy a inovácie. Aktívna účasť v skupinách vám pomôže profilovať sa ako odborník. Odpovedajte na otázky a zdieľajte obsah o líderstve. Skupiny sú centrom pre pracovné ponuky a kariérne poradenstvo. Personalisti hľadajú talenty priamo v skupinách. Buďte aktívni a pridávajte hodnotu diskusiám. Dodržiavajte pravidlá skupiny a pripojte sa k relevantným skupinám. AI agregátory správ ti pomôžu mať prehľad bez nekonečného scrollovania. Vyberú to podstatné, prispôsobia obsah tvojim záujmom a dajú ti rýchly náskok pri rozhodovaní aj v kariérnom raste. Ak chceš v AI napredovať, nestačí len dobehnúť zmeny. Potrebuješ ich sledovať priebežne. Práve pravidelné učenie a prehľad o nových trendoch ti pomáhajú rásť rýchlejšie, istejšie a profesionálnejšie. Začni hneď a urob z učenia svoj náskok. Funny fact. AI dnes dokáže odporučiť obsah rýchlejšie, než si väčšina z nás stihne dopiť kávu. Keď zostaneš zvedavý a otvorený novým trendom, digitálny svet bude hrať v tvoj prospech. Vidíme sa v ďalšej kapitole.